Hello! Keby ste ma nepoznali, tak ja som Veronika a som K-pop stan. Oprava K-pop multistan. A toto video bolo od vás už dožiadané, či už tu na TikToku alebo na mojom Instagrame, že čo sú moje K-pop albumy alebo koľko K-pop albumov vlastním. Na tú druhú otázku vám nezodpoviem, pretože ich vlastním neskutočne veľa. Ale na to, ktoré sú moje obľúbené K-pop albumy, na to vám zodpovedať môžem, aj keď si ich musíme rozdeliť do pár kategórií. Takže toto video si rozdelíme do 3 kategórií. Prvá kategória bude môj najobľúbenejší K-pop album, ktorý vlastním, ktorý mám najradšej, čo sa týka po vizuálnej stránke, po tej schránke, čo sa týka inclusions, alebo ako ten album vyzerá, aký je kvalitný a tak ďalej. Druhá kategória bude môj najobľúbenejší album z tých, čo vlastním po hudobnej stránke, čiže ktorý sa mi najviac páčia pesničky a tak ďalej. No a posledná kategória, keďže možno trošku sa môžem považovať za zberateľa, tak album, ktorý je najdrahší, nie pre mňa, ale ako finančne, ktorý som kúpila najdrahšie a ktorý, keby chcem, predám tiež za najdrahšie. Takže bez zbytočného obkecávania poďme sa pozrieť na tie albumy. Takže prvá kategória, najlepší album podľa mňa po vizuálnej stránke. Mám tu 2 albumy, pretože ten prvý album neviem, či sa dá považovať úplne za K-pop album, pretože ten interpret nie je úplne K-pop idol. Aj keď je to Korean artist a robí normálne albumy z inclusions, ja som ho tu zahrnula. Tým albumom je tento. Myslím si, že väčšina z vás ho nebude ani poznať. Ak ho poznáte, napíšte mi do komentárov, pretože budem mega šťastná, keď niekto tohto talentovaného muža ešte bude poznať. Každopádne je to album Where Does the Sasquatch Live od Zajora Parka. Je to dvojalbum, to znamená, že sa tam nachádzajú 2 CDčka, takže v podstate sú to 2 albumy v jednom. Tento album odporúčam aj po hudobnej stránke, pretože mám strašne rada jeho hudbu a strašne rada mám takú hudbu, ktorá má príbehovosť a tak. A tieto albumy sú nahraté ako taká rozprávka. Je neskutočne kvalitne robený. Toto otváranie je na magnet. Nemám tu všetky inclusions, pretože niektoré mi ukradla sestra. Každopádne takto to vyzerá. Vnútri bola takýto ako keby taká obálka a tam bol plagát a photocards, avšak nemám ich tu, pretože photocards mám vo svojich binderoch a plagát má moja sestra. CDčka vyzerajú úplne nádherne, takto rozprávkovo ako celý album. Photobook, ktorá nie je úplne taká bežná photobook. Nie sú tam fotky toho artista, ale je robená ako detská obrázková knižka. Jednoducho, pozrite sa na tú photobook. Nie je to úplne lyric book, nie je to úplne photobook, ale pozrite sa na ňu. Jednoducho, je tam príbeh a ono, keď si to, každá stránka obsahuje taký mini príbeh, mini vetičky, ktoré na seba nadväzujú a proste fakt je to ako detská rozprávková knižka. Takže keby si mám vybrať najkrajší album z mojej kolekcie, tento album rozhodne vyhráva. Ale keby ste sa hádali, že Veronika, ale to nie je úplne K-pop album, my sme sa pýtali na K-pop albumy, mám aj to covered. A je to tento mini album od SP. Sú na ňom síce iba 2 pesničky, je tam iba Dirty Work a Rich Man, čo ja som ich fanúšik. Dobre, ja viem, že veľa ľudí hejtuje na tie svoje pesničky, ja nie. Prečo som vybrala tento album, je, že sa mi strašne páči ten nápad s tým ako keby držiakom na cigarety. Nie je to cute. Kúpila som si to kvôli tomu, že som si povedala, že to nejako prakticky využijem. Žiadno som to nevyužila. CDčko je takéto mini zlaté, nebojte sa, prehrávam to kľudne hociaký prehrávač, CD prehrávač, aj keď to CDčko je takéto malé. Táto strana, kde je CDčko, tak tá sa dá v podstate vyťahnuť a máte to fakt taký na cigarety case. Je to takéto leporello s členkami a podľa mňa tie fotky sú neskutočne krásne. Môžete si to leporello ako keby rozložiť a mať z toho také jednotlivé photocards. Mne sa to však páči takto v celku. 2 photocards. Potom tu bolo veľa stickers, kamienková sticker. Táto cute malá photobook slash lyric book. I love it. Prichádzame na druhú kategóriu a tým sú moje najobľúbenejšie albumy, čo sa týka po hudobnej stránke. A tie tu mám taktiež 2. Logicky, tu musel byť aj Namjoon album. Ja mám strašne rada jeho pesničky, čo sa týka textov, čo sa týka jeho hlasu, čo sa týka ako znejú proste. On je môj najobľúbenejší solista z BTS.
Prvé, čo tu máme, photocards isto nemám, pretože ich mám v bindri. Vyzerá nejako takto. OK. Potom tu máme takéto pohľadnice s namžunou, ktoré akože môžete poslať niekomu. Photobook, ktorá nie je tiež taká typická photobook K-pop idola. Fotky sú strašne také low budget fotky. A to bol podľa mňa ten vibe a preto sa mi to aj páči. Potom tu máme extra veľa plagátov, aj takýto extra veľký plagát. A druhý album v tejto kategórii možno trošku budem čítovať. 17 Right Here, 17 Best, čo je v podstate ich tribute album, ale je to taktiež dvojalbum, keďže je tam nový album a taktiež nový teda album, kde sú všetky ich title tracks, takže preto vravím, že možno trošku čitujem s týmto albumom, že je to môj najobľúbenejší album, keďže sú tam všetky title track od 17, ale je to tak. Že tento album celkom netradičný tým, ako je robený, je to v podstate taký domček. Vlastne každé to okienko znázorňuje inú éru. Takto si to otvoríme a takto sa to otvára. Opäť photocards tam mať nebudem, ale vnútri toho máme celkom dosť. Ako prvé je tu ich hlavná photobook, ďalej tu máme lyric book, máme ďalšiu photobook, ktorá nás vlastne berie ako keby cestou ich od debutu až po ich posledný album. Tak, čiže akože každá jedna strana, sú tam akože nejaké odkazy a každá jedna strana sú ich predchádzajúce albumy. Potom posledné 3 photobook. Prečo 3 photobook? Pretože 17 má 3 unit. Vocal unit, rap unit, alebo hip-hop unit a dance unit, alebo performance unit. No a posledná kategória, najdrahšie albumy. To musím povedať, že je určite moja Shiny kolekcia. Moja Shiny kolekcia je celkom veľká, o tom môžem urobiť aj samostatné video, že aké mám Shiny albumy. Každopádne, toto sú 3 najdrahšie albumy od Shiny, čo mám. Prečo? Pretože toto sú albumy, kde boli ešte 5. Staré albumy, také albumy, ktoré už jednoducho nekúpite normálne v obchodoch, kúpite to iba od ľudí, ktorí predávajú, čo to málo kto predáva. Mám tu Sherlocka, ktorý bol novobalený, čiže bol úplne zabalený. Zaň som dala asi 70 eur. Potom tu mám Odd album. Za ten som dal asi tiež okolo 50 eur alebo tak na Vintage. A potom tu mám Married to the Music. Inclusions sú tam klasické ako u každých starších albumov, nič extra. Proste CDčko, lyric book a potom, no sa to predávalo ešte s takýmito jewel cases. A potom jednoducho photobook. A prečo sú také drahé? Pretože tam boli 5. Čiže tu bol aj Jonghyun, hneď vám ho nájdem. Napríklad tu je. Piu, piu, piu. Takisto vyzerá aj ten Odd album, CDčko, lyric book, photobook. OK, a that's it z môjho videa vlastne, aké sú moje obľúbené K-pop albumy alebo tak. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak máte akékoľvek otázky, napíšte mi ich dole do komentáru a nezabudnite mi dať like, odber a možno aj nejaký komentár, nech ma to poteší. Takže ďakujem veľmi pekne, že ste toto video pozerali a uvidíme sa niekedy na budúce. Bye!